Chceš, aby tvoja monstera mala väčšie listy? Tak ja ti ukážem ako na to. Použijem tento transparentný kvetinač, má špeciálnu antišpirálovú stavbu, takže korene rastú pekne nadol a nie do okna. Vďaka týmto štrobinám sa ku koreňom dostane vzduch a prihľadné steny mi dovolia kontrolovať, čo sa deje vo vnútri. Úplne na dno dám substrát Easebug a doň zasadím monsteru Frozen Freckles. A tu je druhá časť triku, D-čková tyč od Planescaper. Je navrhnutá pre popínavé rastliny, dá sa nadpájať, jej zadná strana je uzatvorená, čím dlhšie drží vlhkosť, zatiaľ čo tá predná strana je otvorená, čo zabezpečí vzdušnosť a poslúži na uchytenie vzdušných koreňov. No, tyč som naplnila vzdušným substrátom šplhák. Ide o novinku z kvetárne, ja som doteraz používala na oporné tyče len rašeliny, ktorý však veľmi rýchlo v tyči presychá a moje udržiavanie vlhkosti, no povedzme si, že nie vždy bolo ideálne. Pri strihaní videa som si uvedomila, že to skladám zle a tak toto naozaj vyzerať nemá, takže si pozrite návod na blogu kvetárne a takto nejako by to malo vyzerať vo výsledku. No ale pokračujeme ďalej. Takže som sa rozhodla pre zmenu skúsiť tento šplhák. Ten je iný najmä tým, že vďaka jeho obsahu kôry imituje prirodzené prostredie rastlín, teda kôru stromu a vďaka rašeliníku vydrží tyč dlhšie mokrá. Monstera je zasadená, jemne ju prichytím k tyči, ja som použila floristickú pásku, ktorú mám tiež z kvetky a mám hotovo. Na udržanie vlhkosti v tyči som si objednala túto flaštičku, ktorú majú vo viacerých veľkostiach, ja mám 250 ml. Je to pre mňa jednoduchšie riešenie, ako ich vždy sprchovať alebo polievať krhlou. No na stránke majú aj samozavlažovacie knôty do tyči a zavlažovacie dripery, ktoré sú špeciálne navrhnuté k tejto tyči. Ale v čom je práve kúzlo opory? Vďaka tomu, že rastlina je upevnená na tyč, rastie prirodzenejšie, jej vzdušné korenie sa vedia prichytiť, získavajú tak viac vlhkosti a živí. Zároveň má rastlina stabilitu a energiu nemusí míňať na posilňovanie stoniek, ale investuje ju do listov. A ako určite vieš, čím vyššie rastie k svetlu, tým viac energie dokáže vyprodukovať a tým väčšie a zdravšie listy vytvorí. Preto monstera, philodendrony či potosy na opore vždy vyzerajú mohutnejšie, majú väčšie listy a až vtedy ukážu svoj skutočný potenciál. Pre viac takýchto info navštív môj profil a ak budeš chcieť objednávať skvetky, tak nezabudni využiť kód GREENNESS10.